Chcem vás upozorniť na jednu vec, ktorú veľa ľudí pri úveroch podceňuje. Pri splácaní hypotéky alebo spotrebného úveru nestačí splátky uhrádzať približne na čas. Splátka musí byť uhradená presne v deň splatnosti, pretože aj niekoľkodňové omeškanie sa eviduje v úverovom registre. Nedávno som riešil klienta, ktorý mal hypotéku a jediné, čo sa opakovalo, boli niekoľkodňové omeškania na splátke. Nevznikli mu žiadne sankcie, preto tomu neprikladal žiadny význam, ale problém nastal pri konci fixačného obdobia. Klient dostal ponuku pri refixácii na 4%, hoci trhové sadzby boli nižšie a preto sa rozhodol vyjednávať, respektíve hypotéku refinancovať. Pri posudzovaní však banky kontrolujú úverový register a taktiež kontrolujú aj platobnú disciplínu. Omeškanie spôsobili to, že jeho materská banka mu odmietla znížiť úrokovú sadzbu a nová banka, kde chcel hypotéku refinancovať, mu žiadosť zamietla z dôvodu zvýšeného kreditného rizika. Klient tak zostal viazaný na vyšší úrok a vyššiu mesačnú splátku bez toho, aby si mohol nejako zlepšiť podmienky. Preto splácajte vaše úverové záväzky presne v deň splatnosti, pretože aj malé omeškanie vás môže v budúcnosti výrazne ovplyvniť.